To je pičovina. Sie haben das Buch. Öffnen Sie dieses Buch. Aj by som rád, ale tá pičovina tam je... Čo si tam pozeráte, každý sektor? Ja neviem, čo to tam je, ono tam je prosím nejaká koketina, ktorá... Zaplatili. Čo? To máš volať, že s paušalom. Nepídajte si minúty. Čo? Taký paušal? To není paušal. Paušal je, keď volám. Na to budete písať do šteka. Čo? Čo? Šteker je zástečka. No ja... Zástečku do ruky. No on je prispatý, viete. Dobre, Marinuš, dobre. Kancerný tanec, nevie ho tancovať. Ale áno, ale sa nechce. Do, a on nechce. Byl Tiku. Ste obraze, súdne. Druhá veta. Lís, Mária, Iger, to znamená poslovať? Vyber tú nemčinu. Ja tu nemčinu nemám. Ide písať písomky kvôli tebe. No. Tak to trošku máš? Neboj sa. To je vidno. To je vidno. Jeden rád. Ich léze tu líst. Mária líst. Mária číta. A povedzte, že ale áno, ale... Ona má málo času. Do, ale ona má... Nepočúvaj, teba to počúvaj. Málo. Ako poviete, mám dosť času. Dosť. Kovi to dozráme, interakciu nevedeli, prečo. Dosť. Kovi zmyslel. Genus, ich habe genus. Môžete mi to máš? Na čo ty platíš? Ako sa povie veľa. Piči, čo potrebujem. Ja, nazvíneš. Ako sa povie? Že má to ty kokos. Som večerná vodka teraz. Aj München. Ja som to zotral. A keď učíte sa niekedy slovička, chcete to dočítať, čo? Píšeme. Teraz tú lekciu. Ešte, že ti sa to zaferuje. Jak to